tá láska k starej hudbe sa viaže s profesorom Albrechtom, lebo som v roku 1982 ma muzika eterna pozvala s nimi hrať a to bol v podstate môj začiatok. Takto postupne cez muziku eternu, kde sme prešli s tou transformáciou, sme začali hrať na autentické nástroje, že sme zmenili ten inštrumentár, ktorý vlastne, že ináč hráme na čerové struny. Takto sme prišli a potom postupne som sa dostal, dopracoval aj k svojmu súboru. Profesor Albrecht založil muziku eternu. To úplne rok asi presne nepoviem. To znamená, tí všetci kolegovia, s ktorými som sa tam stretával, tak sme sa rozprávali o hudbe. V podstate sme sa stretávali s literatúrou, ktorá bežne nebola dostupná. To znamená, že sme v tých časoch sa interpretovali skladby aj z obdobia 8. a 9. storočia. Ten rámec bol ďaleko širší. Akými rokmi datujeme vlastne starú hudbu? Keď sa povie stará hudba, tak čo to znamená? Neviem, či stará hudba, čo už bola včera. V podstate ja to vždy hovorím, že keby sme narábali s vecami z anonymného hľadiska, že by sme nevedeli, kedy to je, kto to napísal, tak by sme sa veľakrát oslobodili, že by sme veci vnímali ďaleko viac cez intuíciu. To znamená, že vlastne zoberiete niečo, čo je staré, a sa vám to ide skôr o ten vzťah, aký sa k tomu vytvoríte. Úplne stará hudba, nemôžem povedať, že by bolo možné vôbec ohraničiť. Aby ste boli smetení, keď pohrávame Fade Out. Pohráme. Ale on zostáva hrasovou. Čo ide ďalej? Pohráva strany solo a zahrá. Ideme. Potom ide sa vidieť. By sme mohli teraz spomenúť vlastne, ktoré už zbierky vy ste aj nahrali na CD a ktorým ste sa už venovali. A čo tu vlastne na Slovensku máme? Že ako, či ešte sú nejaké neobjavené ďalšie, ktoré čakajú na vás? Toto, čo vravíte, je na konci, tak to je v podstate dôvod hlavný, že prirodzený človek sa nejakým spôsobom spája s prostredím, z ktorého pochádza, ako my sme zo Slovenska, tak chcel som niečo nájsť, som sa pokúšal nájsť nejakú literatúru, ktorá je reprezentačná a zaujímavá pre vlastne v zahraničí, aby sme mohli nejakým spôsobom reprezentovať našu kultúru. Tak to aj vzniklo. To som ponúknul, že to je veľmi dôležitý prvok vlastne pre mňa ako interpreta mať veľmi blízky osobný kontakt s muzikologmi, ktorí tieto veci hľadajú, skúmajú, aký to je papier, čo sa s ním vlastne robilo, ako či tá pravoza skúmajú. A tým pádom my sme až na konci ten článok pri tej interpretácii. Tak takto sme začali najskôr Pestry zboring z Levoče. Je to veľmi výnimočná zbierka zo 16. až 17. storočia, sa prekrýva. A takto postupne sme sa dostávali k zbierkám Anna Sirmékecer, Uhrovec. Zameriavame sa teda na tie tanečné, ktoré sú, to sú také špecifické. Potom jemne vybočuje z toho práve tie talianske koncerty z Podolinca, čo som spomínal, je tam tá svetová premiéra koncertu B-dur, ktorá je unikátna v tom, že je to dôkaz neuveriteľnej vyspelej kultúry na Spiši, kde mnísi, piaristi, hrávali tieto koncerty a čo unikátne, je to kompletne celé zachované všetky hlasy. Teda je to 7 hlasov, to znamená, že hrala to 7 muzikantov. Takže nebol takýto veľký orchester, ako sme teraz tu vidíme. To je tam spústa v anonymne fantastických koncertov, ktoré nemajú skladateľa, veľmi cený. To práve tiež, to mám také skôr, by som mal v pláne v budúcnosti, že by som práve vybral tie anonymné veci a bude sa CDčko volať Neznámi autori, lebo tá hudba pri Neznámi autorov je to taký pocit oslobodenia, že človek vlastne nemusí sa úplne teraz hľadať taký ten background alebo niečo, čo je v nejaké súvislosti, ale môže priamo sa dostávať do toho neznámeho. Mm-hmm.
tých zbierkach tam tie melódie nie sú veľmi lokalizované, že odkiaľ pochádza, ale evidentne by sa dalo určiť, že toto je nejaký slovenská nejaká pieseň a toto je niekde skôr nižšie, nejaké Turecko-Maďarsko. Čo si máme predstaviť, že kde sa to interpretovalo, tie melódie? Tento moment, čo hovoríte, vlastne na tých zbierkach je pre mňa najpríťažlivejší. Že to bolo v podstate asi najväčší objav v tom, že vlastne vidím, že vlastne zoberieme zbierku z nejakého územia, nie moc veľkého, a je tam zápis z niekoľko desiatok krajín, to znamená, že z celé Európy. Kde potom sa vlastne ma napadlo ako prvé, že tak toto je hudba, ktorú hrávali v mestách, nízka šlachta alebo mešťania na zábavách. To znamená, že tam nebola tá regionalita, čo sa týka folklóru. Preto aj tie zbierky, radšej lepšie povedať, tanečné. Lebo tie ľudové tance, to není, že by to bolo vlastne gro, alebo že by to bolo. Tam sú v podstate všetky možné, žánrovo, všetky možné tvary, aj tanečné tancov, od európskych až po úplne neznámych piesní. To lokalizovanie zbierok je práve to, čo pravíte, je veľmi náročné, lebo táto ambícia zberateľská za tými zbierkami nie je. Tam je vyloženie praktická vec. Zapísať si melódiu a potom ju hrať na zábave. Zvajte. Dritte. Taká otázka práve tej interpretácie, že vy tam máte vlastne dosť veľkú ruku a aj dosť, je tam potrebná dosť veľká miera aj tvorivosti, že vy si musíte troška aj nechať priestor fantázie asi aj dotvoriť, lebo keď tam je naozaj len zápis tej melódie. Takže ako to nastáva vlastne priamo, že tvorba na tých skúškach? Spočiatku to vyžadovalo určitú odvahu. Lebo ja nie som proste žiadny skladateľ, som normálne posielal muzikant, huslista. Znamená, že všetky tie úpravy a tie spracovania postupne takto narastali. A čo je ešte teda určite možno aj kuriózne bude pre vás, že ja som v podstate, ja som to na tie zbierky dal, sa mi začal skúmať kvôli tomu, že sme mali koncert v Amerike a sme mali mať prednášku na katedre slovanských jazykov. Vážna vec. A tam sme mali, my povedali, posledne, čo sme mali, Reinhardt, sme ešte hrali v takom londýnskom súbore, tiramisu, a hovorila, že no, že tam máte prednášku, takže sprav takú nejakú suitu z vašej hudby, ktorá je zo Slovenska. A tak to vlastne vzniklo, že som sa začal to vyberať.